Čaute, pozdravujeme vás aj s Molinkou a dnes si rozoberieme tému manifestácie. Tak poďme na to. Tu je stórka. Chytilo ma to minulý rok, v roku hada, kedy sa nám diali možno viacerým všelijaké preskladávačky a zvliekanie kože. Bolo to veľmi zaujímavé. Trvalo to až doteraz, teda do nástupu roku konia, takže sa tam udiali veľmi zaujímavé veci. Ale dobre, teda ku manifestácii. Čiže chytilo ma to, hovorím, idem to vyskúšať, čo ja nevyskúšam, ja som výborný študent, idem to študovať, idem sa tým zaoberať, najprv som videla nejaké videjka, potom som si povedala, že to je málo, ideme ďalej a kúpila som si kurz manifestácie, prešla som kurzom, kurz je samozrejme veľmi dobrý, len ja a moje výsledky boli tak nejak na prd, tak som sa tak nejak tým zaoberala, že ako to robiť lepšie a dozvedela som sa kopec zaujímavých vecí, samozrejme o tom, ako funguje naša myseľ a ísť za tú logickú myseľ a vizualizácie, meditácie a dostať sa aj do toho kvantového priestoru. Ale stále mi to tak nejak nefungovalo, hej, a mi to nedalo, tak hovorím, že musím to nejako dotlačiť, samozrejme. Všetci sa snažíme veci dotlačiť a keď tlačíme, tak vieme, čo vytlačíme. Väčšinou to nie sú bankovky však. Čiže tak to bolo aj so mnou a skúšala som teda ako na to. A za mňa si myslím, že som master vizualizátor, ako vodnárska duša, žijem väčšinou vo vzdušných zámkoch, čiže vizualizácia mi veľmi išla, veľmi sa mi páčila aj denník vďačnosti, kde som si naozaj uvedomila, že tá hojnosť je tu všade okolo, že sa tu hráme na nejaké nedostatky a že tá hojnosť je všade. A to, že mám pocit, že ju v niečom nezažívam, som si chcela možno kompenzovať takto, že si to vymanifestujem a že to dotlačím. Takže to bola celkom taká zaujímavá hra, zaujímavá projekcia, kedy som si naozaj podľa toho kurzu proste išla tieto veci, niečo sa mi trochu podarilo, mala som tam nejaké zážitky, prežitky, ako som sa hrála teraz s tou mysľou, hej, od, ja neviem, s deťmi žlté auto, bez auto, sme potom preskočili, alebo teda som si povedala, že s tým tak pohrám, tak som sa hrala na červené auto, samozrejme tá myseľ potom začala selektívne vyberať a posielať červené auta, potom zlaté auto, lebo kto už vidí zlaté auto, maximálne jedno v dedine, tak mala som obdobie, kde som ich každý deň videla 5 cez deň. To bola riadna sila, je to taká sranda sa potom tak hrať s tou mysľou a s týmto selektívnym nejakým videním, hej, to ešte nehovorím o nejakých anielských číslach, o tom niekedy inokedy, ale takto naozaj som sa s tým hrala, to bolo celkom zábavné a veľmi rada mám možno, ktorí poznáte vizualizáciu s kačičkou, ktorú som potom robila aj s kamkami, posielali mi fotky celého sveta, kde všade vidia žlté kačky a ja si hovorím, že musím ako si prečistiť ten channel, aby to tam fungovalo, aby tá manifestácia šla rýchlejšie. A raz som na také cestičke, kde chodíme radi na prechádzku s Molinkou, našla kačičku. Pozrite akú. Vtedy si hovorím, to je motherfucking manifestor, čiže channel je prečistený a odteraz manifestujem čokoľvek budem chcieť, ale samozrejme nedarilo sa to, ako som chcela, hej, čiže stále bol nejaký zádrhel, tak som musela prísť na to, kde je ten zádrhel, hej, čiže keďže sa mi to nedarí, moc lipneš, to prčic, moc lipnem, dobre, tak nejdem lipnúť. Nelipnem, čo to je vlastne? Pochopila som, že ja ani netuším, čo to znamená nelipnúť. Nemám na to myslieť? OK, tak nebudem na to myslieť. To už bude, dúfam, že ono, hej. Keď už som si myslela teda, že nelipnem na nejakom výsledku, tak mi tam naskočilo ďalšie. Dobre, už teda nelipneš, ale nezaslúžiš si. Stále tam máš ten program, že si nezaslúžiš a v podstate ako chceš niečo priťahovať, keď si nezaslúžiš, hej? Dobre, tak čo idem teraz robiť s tým, aby som si zaslúžila? Zase nejaké techniky, hej? Keď som popracovala na nejakých technikách o tom, ako si už teraz zaslúžim a už teda nelipnem, tak prišiel ďalší nejaký nedostatok, hej, že prečo sa mi nedarí manifestovať. A keby som naozaj zostala v tomto prúde, že prečo áno a prečo nie, tak skúšam techniky možno doteraz. A
Všetci dobre vieme, kam by to všetko viedlo. Čiže mne sa udiala taká vec, neviem, či to je súčasťou tohto výcviku manifestácie. Veľmi o tom nepočúvam, že by o tom ľudia hovorili. A stalo sa mi to, že mi to všetko drblo. Sorry za výraz, ale nech sa to nedá nazvať, lebo to naozaj všetko drblo. A keď vám všetko drbne, tak zrazu nepotrebujete žiadnu techniku. Hej? Ste radi, že ste. Ani to nie je pravda, lebo vtedy som sa cítila, že ani nie som. Nie som nikto, nie som nič. Som na tej úplne nule a vtedy nepotrebujem žiadnu techniku, nepotrebujem žiadnu vizualizáciu, nelipnem, nehľadám, nemanifestujem, nerobím nič, lebo je nič. Je iba to, čo je a všetko ostatné, všetky identity a všetky projekcie sa zosypali. A v tom bola tá sranda, lebo ako som sa ocitla v tomto nič a na všetko som sa vyprdla, zrazu som si po nejakom čase, ako v tom ideš, ale už v takom prežívaní bez takého tlaku, v takej tej pomalosti a v takej tej plynulosti, tak som si zrazu začala všímať, že to prčíc. Veď mne sa udialo to, čo som chcela. Mne sa udialo to, čo som mala minulý rok napísané v zozname na svojom vyžliste. Toto som chcela. Toto som chcela pre synátora a teraz sa to deje. Ty kokos, ako sa to stalo? Toto som chcela pre seba, toto som chcela pre cerku, toto som chcela pre Molinku, toto som chcela pre dom, toto som chcela v práci a zrazu sa tie veci začali tak nejak diať. Sami od seba. Are you kidding me? Takto? Tak ja sa tam trapím na technikách, ja tam študujem lipnutie, ja tam študujem, čo robím zle a či si zaslúžim, či sa nezaslúžim a či tu je pre mňa hojnosť a čo mám robiť. A zrazu sa to všetko zosype a ono sa to proste nejak deje. Dokonca mi prišla ešte aj suma peňazí, tie peniaze mi nešli nikdy v tej manifestácii. Prišla mi suma peňazí, ktorú som mala napísanú na vyšliste minulý rok. Dokonca, keď som si dovolila kúpiť tú krásnu novú peňaženku, odvtedy tam je vždycky nejaká bankovka, v tej starej bol len prievan. Are you kidding me? Pýtam sa znova. Takto? Asi takto. Ďakujem všetkým, kto to vedia vysvetliť nám ostatným, ktorí to potom študujeme a snažíme sa praktizovať tie techniky, ale ono to vedie takému nekonečnému praktizovaniu a mne to vychádza, že mi to vychádza, až keď som sa na to vyprdla. Zdieľajte, ak cítite, ako manifestujete vy a čo funguje vám.